Ahojte, už ste sa niekedy stretli s tým, že vám niektorí ľudia vycuciavajú vašu energiu? Alebo že idete do nákupného centra a vidíte odtiaľ úplne vyflúsnutý? Alebo vás kolega v práci úplne psychicky a energeticky devastuje? Alebo cítite od niekoho, že na vás zazerá a potom máte takú tú zočinu, kedy vám je zle celý deň? Ja vám v tomto videu poviem, ako si môžete vytvoriť svoju energetickú ochranu, ktorá vás ochráni pred psychickými útokmi, pred nenávisťou, pred nejakými energetickými upírmi a pred chorobami. Možno ste sa niekedy už stretli s tým, že vám niekto povedal, že si máte okolo seba vytvoriť vajíčko, žiariť, vysielať veľa lásky a všetko bude v poriadku. No, takéto tvrdenie je, nehovorím, že úplne zlé, ale nie je také jednoduché, ako sa na prvýkrát zdá. Ja vám teraz poviem niečo účinnejšie, niečo, čo je také presnejšie, striktnejšie, konkrétnejšie a silnejšie. Samozrejme, chce to nejakú prácu na sebe samom, ale nie veľa. Netreba tomu veľa, veľkú intenzitu. Len je to niečo, čo musíte robiť pravidelne. Spôsobom, akým si môžete vytvoriť ochranu okolo seba, okolo svojho energetického pola, okolo svojho bytia, je viacero. Dva také známe sú teda vytvorenie energetického vajíčka, ktoré ja nemám rád, nepreferujem, takže vám o ňom nejdem hovoriť. A druhé, ktoré je veľmi účinné, sa volá 5 cípa hviezda. Vlastne ja vám musím povedať, čo je to vajíčko, ale aký je medzi nimi rozdiel? Aký je rozdiel medzi 5 cípov hviezdou a vajíčkom? Vajíčko je nejaká forma energie, nejaký obal okolo vás, ktorý vás chráni, ale je potrebné, aspoň z môjho pohľadu, sa na to vajíčko ako keby viac sústrediť, častejšie držať na ňo vedomie, nech vás stále ochraňuje. Môžete si to predstaviť tak, že kráčate niekade, kde je veľa negatívnej energie, ktorú proste nemáte radi a chcete tady prejsť okolo a nestačí vám na začiatku si vytvoriť to vajíčko a prejsť na to, aby bolo celý čas silné. Vy by ste mali celý čas, ako kráčate tým prostredím alebo ako ste v tom prostredí, brať nejaký ohľad na to, že je tu nejaké vajíčko, ktorému dávate ako keby význam, zmysel, ktoré udržujete na to, aby bolo. Pretože keď stratíte pozornosť nad svojim vajíčkom, tak vaše vajíčko ochabne, zoslabne a celý váš štít, celá ochrana je v čudu. A vajíčko nie je také ako keby vykonkretizované, pretože nepredstavuje nejaké procesy, ktorými sa tvorí toto vajíčko. Je to proste čistá pekná energia, ktorá rozplýva negatívnu energiu na jej okraji. Alebo odráža, alebo proste nepustí ku vám niečo zlé. No a čo tá 5 cípa hviezda? 5 cípu hviezdu kreslíme krokmi v našej vizualizácii a tým, že ju kreslíme, tak je vytvárame nejaký postup, dávame nejaký význam, dávame tej 5 cípe hviezde nejakú energiu. Popri vytváraní vašej 5 cípe hviezdy vytvárate z tohto aj nejakú živú bytosť, nejakého elementála. Vaša 5 cípa hviezda naberá energiu za každým viac a viac, keď stále častejšie budete kresliť, budete vytvárať. Takže ak teraz vytvoríme spolu 5 cípu hviezdu prvýkrát, tak bude nejaká, bude proste mať nejakú začiatočnú, počiatočnú energiu. Lenže keď v tomto mesiaci tú svoju 5 cípu hviezdu vytvoríte už napríklad 50 krát, tak už bude mať takú silu, že vy budete cítiť tú energiu, ktorú budete vytvárať. A potom časom už nebudete musieť stále často vytvárať vašu 5 cípu hviezdu, ale vaša 5 cípa hviezda tu bude vždy, keď si ju v rýchlosti predstavíte, keď ju rýchlo nakreslíte. Samozrejme, chce to prax, ale stojí to za to. V bielej mágii sa používa 5 cípa hviezda s cípom hore. V čiernej mágii sa používa 5 cípa hviezda, ale otočená smerom dole. Preto je dôležité vedieť, vytvoriť vašu 5 cípu hviezdu, pretože naozaj nie je sranda, keď na vás niekto útočí, nejaký čierny mág, keď vás chce niekto zakliať, ublížiť vám, zničiť vám zdravie, alebo jednoducho, keď ste v prostredí, kde sú nejakí démoni alebo iné negatívne entity. Tieto veci naozaj nie sú sranda, aj keď možno pre niektorých ľudí znejú už tak nadnesené, ale budiš sú tu, existujú. Ako sú zlí ľudia, tak sú aj zlé entity, sú démoni. Ako sú anjeli, tak sú tu aj nejaké zlé energie. Celý proces je jednoduchý a o chvíľku vám ho vysvetlím krok po kroku. Lenže ešte by som vám chcel vysvetliť to, že tým, že vy si niečo predstavujete vašim vnútorným videním, vašim vnútorným okom, vašim tretím okom, vašim vnímaním, to neznamená, že vy si len niečo predstavujete. Vy niečo tvoríte na energetickej rovine, na psychonoetickej rovine.
tento svet sú dva svety, no viacej svetov, ale povedzme, že tento hrubohmotný svet, všetko, čo teraz vidíte fyzickými očami, čo vnímate, čo chytáte, a potom je tu tá energetická rovina, ten druhý svet. A vy keď si niečo vizualizujete, cieľane to vnímate vašim vnútorným zrakom, vašim tretím okom, tak to reálne tvoríte a vnímate v tom energetickom svete. Čím častejšie a čím viacej sa budete zaujímať o takéto veci, o takéto videnia, tak tým častejšie budú tieto videnia a vnemy jednoduchšie a prirodzenejšie pre vás, až príde obdobie, kedy nebudete ani len trošku uvažovať nad tým, či je to reálne, či si to len nenamýšľate, či to len nie je niečo vymyslené, či to je proste niečo fakt existujúce a nebudete potrebovať o tom nejaké dôkazy alebo čítať o tom nejaké knihy. Proste budú to veci, ktoré budete vnímať tak rovnako, ako vnímate práve teraz mňa. Ja som tiež kedysi bol veľký skeptik. Ja som bol veľmi skeptický, ale ako čas plynie, ako na sebe pracujete, tak tieto veci vám začnú byť úplne prirodzené a normálne. Dobre, koniec blabotania a poďme na tvorenie vašej 5CP hviezdy. Keď sa ešte len učíte vytvárať vašu ochranu, vašu 5CP hviezdu, tak je dobre sa na to postaviť. Rozkročiť sa, tak ako ma teraz vidíte na fotke, a upažiť vaše ruky priamo od svojho tela, do bokov, pekne vystreté. Môžete svoje oči zavrieť, alebo privrieť, alebo ich môžete mať otvorené, ako vám len vyhovuje. Pomaly sa zhlboka nadýchnite a vydýchnite. Začneme tak, že si tuto niekde hore budete predstavovať nejaký žiarivý bod, nejakú energiu, nejaký zdroj energie. A majte na vedomí, myslite na to, že idete si vytvoriť svoju vlastnú energetickú ochranu. Dajte tomuto bodu nejaký význam, dajte mu to, že vy viete, že vás bude ochraňovať. Vy viete, že je to energia, ktorá bude potom žiť vlastný život a bude vás chrániť. Bude to nejaká entita, bude to elementál. Táto energia začína nad vašou hlavou. Odtiaľto si predstavujte, ako prechádza až k vášmu pravému chodidlu. Na konci, pri vašom chodidle, tiež vytvorte ako keby nejaký žiarivý bod, rovnaký, aký ste vytvorili hore nad vašou hlavou. Teraz pomaličky si predstavujte, že ťaháte z tohto bodu čiaru priamo k vašej ľavej ruke. Keď táto čiara príde k vašej ľavej ruke, tak opäť vytvorte nejaký energeticky žiarivý bod. Keď si viete navnímať zatiaľ vytvorené čiary, tak ťahajte novú čiaru smerom k vašej pravej ruke. Na konci vašej pravej ruky opäť vytvorte energetický bod. Tento bod žiari. Vlastne všetky čiary, ktoré ste práve vytvorili, žiaria. Od vašej pravej ruky ťaháme čiaru priamo k ľavému chodidlu. Pri ľavom chodidle opäť vytvorte energetický bod. A nasleduje posledná čiara, po ktorej pocítite, že ste vytvorili svoju ochranu. Potiahnite čiaru smerom od vášho ľavého chodidla k bodu nad vašou hlavou. Keď sa všetky body spoja, tak sa znova nadýchnite a vydýchnite. Ďalej vnímajte vašu hviezdu, ruky môžete pustiť k telu a povedať si: ďakujem ti, 5CP hviezda, za to, že ma ochraňuješ pred všetkým negatívnym. A toto je ono, je to také jednoduché. Niekto jednoduchšie vníma takéto veci, niekto menej jednoduché, niekomu to ide proste ťažšie. Celé je to o tej praxi, o tej dôvere, aké tomu veríte. Sľubujem vám, že keď v tomto zotrváte, tak to budete vnímať až tak, že ju budete proste vidieť, budete ju vnímať. Nie tak ostro, ako ma vidíte práve teraz, ale niečo tak periférne bude okolo vás rozmazané. Ja si takúto hviezdu vytváram vždy, keď idem do práce alebo niekde, kde bude veľa ľudí. Vtedy sa na ňu viacej sústredím a dám si taký pocit, že áno, je tu, je moja, chráni ma. Respektíve vždy si ju vytváram, keď cítim, že bude hroziť niečo negatívne alebo budem v okolí, ktoré je také
z môjho pohľadu vycuciavačské. Takže keď idem napríklad do obchodného centra niečo si vybaviť alebo do banky, tak sa obalím touto energetickou hviezdou. Časom, ak budete mať už prax, tak nebudete musieť zastať a rozprestrieť ruky. Budete proste normálne kráčať a budete si to vizualizovať počas toho, ako kráčate. Niekomu je lepšie hviezdu si vizualizovať hneď za svojim telom, niekomu je lepšie cez svoje telo, niekomu je lepšie pred svojim telom. Ja si čiary predstavujem, že prechádzajú cez moje bytie a tú hviezdu si predstavujem stále väčšiu, obrovskú a žiarivú. Čím častejšie si túto hviezdu predstavíte, čím jasnejšie, čím budete na tom viacej pracovať, o to bude vaša hviezda mať viacej sily, viacej energie. Takúto ochranu je dobre si vytvoriť aj predtým, než idete nejako hlboko meditovať a kedy máte pocit, že by ste mali zažiť napríklad astrálnu projekciu alebo astrálne cestovanie. Je to hviezda, ktorá vás bude ochraňovať. Nemýlte si to s tým, že je to len nejaká ochrana. Je to živá bytosť, je to proste živá energia, je to entita, je to elementál. Rovnako napríklad aj biela farba, ktorú práve teraz vidíte, nie je len biela farba na mojom tričku. Nie, to je biela farba v tomto svete, na tejto zemeguli a vyjadruje sa práve tuto, na tomto tričku. Keď vidíte červenú, tak ona nie je iba tam, kde ju vidíte, ona nie je len na semafore. Červená je všade a práve tam sa vyjadruje. Chápete, tiež je to nejaká živá bytosť. Všetko sú nejaké živé bytosti na tomto svete. Neživé veci prakticky neexistujú. Tak ja vám prajem veľa lásky, nech sa vám darí, nech ste zdraví a nech cítite túto krásnu energiu. Namaste.